Pekný dobrý deň, dámy a páni. Dnes to bude trošku hustejšie. Bude sa to točiť okolo prokurátora Špírku, Roberta Kaliňáka, Mareka Páru. No, 15.12.25 bola tlačová konferencia na úrade vlády, kde za účasti premiéra Fica, Gašpara, Kaliňáka a Páru sa títo pustili do prokurátora Špírka. Ja ho nebudem absolútne zastávať, to absolútne nie, pretože zastupujem jeho pani a som na druhej strane barikády. Na druhej strane ale chcem uviesť a dať veci na pravú mieru, ktoré na tlačovej konferencii boli prezentované. O tom, že predseda vlády Fico o Špírkovi povedal, že je sadistický násilník, no dobre, asi vie premiér viac ako ja, budiš. Ale idem ku Kaliňákovi rovno. Podľa Kaliňáka pani podala niekoľko trestných oznámení. Ja sa pýtam, ako to Kaliňák môže vedieť. Veď nebol ani jej právny zástupca, nemal do spisu prístup, takže sa pýtam, ako vedel dokonca aj, čo tam bolo. Píše, alebo hovorí ďalej, dovyhrážal sa on jej, všetkým policajtom, že ju zničí, že ju zabije a tie trestné oznámenia boli stiahnuté, ale podané boli. No, pán Kaliňák, ťuťok na hlavičku. Ako vy môžete takúto vec vypustiť z úst, že boli podané trestné oznámenia, ale boli stiahnuté za trestné činy, ktoré povedala za zabitie? Alebo to nepovedala? Ďalej ste uviedli. Žena mala vážne zranenia. Kde ju dobil? No a tu by som sa už pristavil a povedal, stačilo. Ja som si včera svojej klientke zavolal a pýtal som sa jej, že čo to má znamenať, že toto video, čo tam Kaliňák púšťa. S hrôzou mi povedala, že nič také nepovedala, že tie trestné oznámenia mám, čiže ja som si ich aj pozrel. Absolútne nič tam nebolo. Také, čo Kaliňák povedal na tlačovke. A ja sa ťa pýtam, Robert Kaliňák, ty idiot, uvedomuješ si vôbec, čo si na tej tlačovke povedal? Uvedomuješ si ty vôbec, že tú tlačovku môže niekedy pozerať Špírkov a Špírkovej syn? A že ten malý chalán sa môže pýtať otca alebo matky, ako to bolo s tým, že ju chcel zabiť? Alebo že ju vážne zranil? To čo si trieskal na tej tlačovke? Kto ti dal morálne právo vôbec sa o takýchto veciach baviť? Dámy a páni, Robert Kaliňák obvinil novinárov, že mali na stole tieto veci dokonca v denníku v Smečku. Ďalej ich obvinil, že chcú pomáhať Špírkovi, že nezbil svoju ženu. Novinárov ja zastávať nebudem. Nech si to riešia oni. Tu chcem povedať jednu vec. Ak niekto mal na stole tieto informácie, boli to traja ľudia. Vyšetrovateľ, denník SME, áno, časť informácií, Marek Pára. Vyšetrovateľ určite Kaliňákovi tieto informácie nedal, aby ich použil na tlačovke. Denník SME 100% ich nedal Kaliňákovi, aby ich použil na tlačovke. Jediný, kto ich mohol vyniesť zvonka, bol Marek Pára. Ako viem, že Marek Pára? Mám pred sebou takú konverzáciu medzi Marekom Párom a mojou klientkou. Je to dosť dlhá konverzácia. Ja to ukážem, veď nič sa nedeje, pozrite sa. Aj keď teda tam nebudete veľa toho vidieť, pretože to budem rýchlejšie kvôli tomu, aby ste nevideli, čo tam je, prehadzovať. No a teraz k veci. Marek Páru, moja klientka, oslovila, či by ju nezastupoval v isté veci, povedal, že nie, že by to bolo kontraproduktívne a tak ďalej. S tým teda, že ona mu ozrejmila, o čo ide. No a Marek Pára začal vyzvedať. Dvorný advokát Smeru, keď chytil stopu a začúchal, že by mohol sa
na Špírkovi v úvodzovkách odbaviť, tak začal od mojej klientky vyťahovať veci. Ona mu ich aj poslala a to sú tie veci, ktoré zneužil na tlačovke Kaliňák. Ani v jednej veci nebolo napísané, že by Špírko moju klientku chcel zabiť, že by ju zbil, alebo dokonca ju vážne zranil. Toto nikde nie je, toto si Kaliňák vymyslel a ja sa pýtam, akým právom Marek Para dával ďalej tieto informácie tretej osobe, jemu nič nehovorí poslanie advokáta. Už tak, ako bojuje na súdoch, tak bojuje aj mimo, zdá sa. A čestnosť zrejme nepatrí medzi jeho výsady. A to, že klamstvo a rôzne špinavosti patria k jeho pracovným nástrojom, o tom asi hovoriť nemusím. Dámy a páni, tomuto prípadu sa budem naďalej venovať, pretože nie je mysliteľné, aby sa niekto postavil na úrade vlády na tlačovku, nakydal na druhú osobu, a to je jedno, že to bol teraz Špírko alebo kdokoľvek, takéto špinavosti a ten dotyčný sa svojím spôsobom nemá ani ako brániť. Jednoducho, vyhraj voľby, môže všetko. Takto povedal ten jeden pán, ktorý už nie je medzi nami. Myslím, bol to košický lekár z Osmeru. Ja by som povedal, že vyhraj voľby a rob podľa zákona. Pretože raz sa ti to môže vrátiť. A tebe, Robert Kaliňák, ktorý si druhý, ktorého budem po Gašparovi týkať, pretože sa už absolútne za toto nevážim, teba budeme žiadať, aby si sa verejne ospravedlnil mojej klientke za tie špinavosti, za tú nepravdu, ktorú si povedal na tlačovej konferencii. A to ďalšie, čo bude nasledovať, o tom sa dozvieš. Dámy a páni, prajem vám pekný deň.